Dom pionierov a mládeže v Bratislave sa dnes prebudil do sichravej, daždivej nedele. Počasie však neodradilo niekoľko tisíc vďačných obyvateľov mesta a blízkeho okolia, ktorí prišli v ranných hodinách k palácu privítať vzácneho hostia našej mládeže, Deda Mráza. Keď mladí rádiotelegrafisti nadviazali spojenie s lietadlom Deda Mráza, objavili sa prví členovia jeho sprievodu. Konečne zaznel očakávaný hlas fanfár. Ohlasuje príchod hostia mládeže, Deda Mráza, ktorý im priniesol pozdrav mieru a šťastia. Dôstojne, ako sa patrí na budúcich budovateľov komunizmu, privítala mlaď svojho vzácneho hostia. A už sa objavuje pred palácom čelo prekrásneho sprievodu. V ňom dominuje rozprávkový biely koč so Snehurkou a Dedom Mrázom. Vítajú ho zaplnené bratislavské ulice. Navzdory počasiu tisíce obyvateľov so svojimi deťmi čakajú na okraji cesty z Domu pionierov a mládeže až po zimný štadión, aby pozdravili pestrý sprievod vzácneho hostia a predovšetkým mu odpovedali na milý pozdrav. Pozdrav mieru s prianím veľa úspechov v štúdiu a v mierovom živote.